Peter Augustovič. Akademický maliar Peter Augustovič sa narodil 2.8.1959 v Trnave. Po ukončení strednej umelecko-priemyselnej školy v Bratislave, grafické oddelenie u profesora Gabriela Štrbu, absolvoval v rokoch 1979 až 85 Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave, oddelenie grafiky a knižnej tvorby u profesora Albína Brunovského. Od roku 1993 pôsobí ako pedagóg na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave na oddelení grafiky. Venuje sa maľbe, grafike. Je držiteľom množstva domácich i medzinárodných ocenení. Okrem Slovenska mal samostatné výstavy v Maďarsku, Rakúsku, Chorvátsku, Belgicku, Holandsku a v Spojených štátoch. Štúdium na oddelení knižnej tvorby, v tom čase sa to tak volalo na Vysokej škole výtvarných umení profesora Brunovského, bolo pre mňa veľmi významné z pohľadu toho, že som sa v čase komunizmu stretával s človekom, ktorý si dokázal vytvoriť taký svet okolo seba nedotknutý týmito vplyvmi a bol takým ostrovom na škole, čo bolo pre mňa aj najdôležitejším impulzom, prečo som teda sa rozhodol študovať u neho. Moja tvorba sa rozdeľuje na maľbu a grafiku. Dá sa povedať, že je to tak v pomere možno pol na pol. V maľbe je to médium, ktoré umožňuje trochu viac pracovať s farbou a možno aj s priestorom. V tej grafike je to predsa len obmedzené trošku tou technológiou. Takže záleží to aj vždy od tej témy alebo od toho námetu, ktorý spracovávam, alebo od projektu, ktorý robím, že teda ktorú z týchto dvoch médií alebo ktoré médium si zvolím pre túto danú prácu. Dá sa povedať, že tvorba v grafike je viac menej z takého profesionálneho hľadiska, že to bolo to, čo som študoval a čo vlastne aj teraz na škole vyučujem, grafické techniky. Námety sú rôzne a záležalo to aj od období, v ktorých som tvoril.